Dostávali alebo nedostávali by ste sa do kolízie so súčasnou vládou, alebo možno, že ako toto vnímate, ten rozpor, ktorý možno sme tu mali posledné roky, že prezident a vláda vždy mali nejakým spôsobom názorové nezhody. Je dôležité, aby mal prezident rovnaké postoje ako vláda? Tak ako som povedal, prezident je súčasť výkonnej moci na Slovensku podľa našej slovenskej ústavy, ale nemôže byť bábka. To znamená, konkrétne poviem, s touto vládou mám hodnotové prieniky, viem si predstaviť spoluprácu a komunikáciu, ale zas odtiaľ potiaľ, ako sa hovorí, tak ako v prípade šéfa SIS. A možno predbehnem vašu otázku, ale už to poviem v tejto súvislosti. Nemyslím si, že to, čo hovorí kolega Korčok, je správne. Myslím si, že je to úplne mimo. Prezident nemôže byť protiváhou k nikomu, aj to bože nie k vláde. Prezident má byť presne ten, ktorý bude svojím spôsobom spájať alebo hľadať tie cestičky, ako prepojiť vládu, parlament, aby nenastávali také situácie ako dnes. Čiže vy ste chodili napríklad z pozície prezidenta na rokovanie vlády, využívali by ste to? Áno, áno, určite. A čo sa týka parlamentu, máme teda skúsenosť jednak s tou správou o stave republiky, ale dá sa to využiť aj častejšie. Chodili by ste pri akých príležitostiach by ste vystúpili pred Národnou radou? No, určite by som vystupoval aj na vláde pred poslancami Národnej rady, pokiaľ ide o štátne sviatky Slovenskej republiky. To je veľmi dôležité. Musíme budovať vlastenectvo, musíme budovať hlavne u detí a mládeže to, aby sa nehanbili hlásiť Slovenskej republike a k tomu, že sú Slováci. Čiže to je prvá časť odpovedí. Čiže to, ale ak to správne vnímam, to by bolo, že také preventívne vystúpenie, alebo no, určite, nejaká reakcia na aktuálne dianie? To je tá prvá časť, že preventívne. Hej, čiže ku každému štátnemu sviatku a k dôležitým udalostiam. No a už potom to pragmatické, pravda, že vždy, keby sa niečo v štáte deje, alebo v Európe, vo svete, kedy by som si myslel, že musí zaznieť slovo prezidenta Slovenskej republiky, tak by som to využil, tú kompetenciu.